Nedávno na mňa vyskočilo video, v ktorom Baba Jaga Mikulášek v podcaste, v hypecaste spomína vlastne, koľko dostal za zápas s Vémolom od oktagonu. A pri tejto príležitosti ma napadlo teraz si len trošku povedať, že či sú bojovníci v MMA platení dobre, alebo či sú podhodnotení. Najskôr si pozrieme, čo povedal Mikulášek teda v podcaste. To nikto nevie, ja som za Vemolu zebral drobný. Ja môžu dneska říct, že som za Vemolu zebral od OKTAGONu možná 7 tisíc. Co? Euro. co? Pačí, euro. Euro. Ale i 7 tisíc euro je hovno. Co je to na celých 200 tisíc, no ale to je, 000, no, co, to, co to, je? Co to drobný. Jak dlho na to měl prípravu? Dlouho, Pro hra, No 8 tis... mesecí to bolo nějaký. To je 30 tisíc mesečných, keď tak vezme, že? Což je hovno. Takže za zápas s Carlosom Vemolom dostal 7 tisíc eur. To bol zápas v roku 2020 a treba pripomenúť, že Mikulášek nepatrí medzi tie hlavné hviezdy našej domácej MMA scény, čo sa týka športových výkonov, ale marketingovo sa dostal medzi tých najzaujímavejších bojovníkov a dá sa teda povedať, že jeho zmluva určite patrila k tomu lepšiemu priemeru v tom oktágone. 7 7000 eur za jeden zápas, tak ako to spomínal pri 8-mesačnej príprave, je málo. Hlavne keď to porovnáme z toho hľadiska, že MMA je v súčasnosti v tej top trojke, čo sa týka sledovania popri futbalu a hokeju, myslím v rámci u nás na Slovensku a v Čechách. Ťažko si vieme predstaviť, že nejakí hokejisti alebo futbalisti, ktorí by hrávali na domácej scéne, ale na tých najvyšších úrovniach, to znamená v tých najlepších kluboch, by dostávali vlastne nejakých tých cca povedzme tých tisíc eur za mesiac tie platy budú určite vyššie. To sú hráči, ktorí sa naše, ale nemusia báť o ten zárobok, nemajú také veľké riziko zranení, Nehrať si vlastnú prípravu, toto všetko im zabezpečujú kluby, tým pádom naozaj ten pomer financí, ktoré zostanú, tak je oveľa príjemnejší, ako to majú tí MMA zápasníci. Navyše tá istota, v prípade hokejistov či futbalistov, je samozrejme oveľa väčšia, pretože máš kontrakt na večno minimálne sezónu až niekoľko rokov, kde máš istotu vlastne, že pravidelne mesačne ti bude chodiť nejaká čiastka. Ten MMA zápasník môže mať jeden, dva zápasy za rok a môže byť naozaj všetko, čo si dokáže zarobiť. Pri že sa zraní, tak nemá žiadne príjmy. Ešte navyše sa musí liečiť, to znamená, má výdavky na, na liečbu, následne na prípravu, aby sa dostal späť do obstojnej formy. Samozrejme vo svete zápasníci dostávajú viaci. Momentálne tie odhady napríklad pri Martinovi Budajovi za ten jeho posledný zápas, ktorý prehral v UFC, bolo, že dostal nejakých medzi 50-60 tisíc dolárov. Ale opäť sa bavíme o tom, že je to čiastka pre bojovníka, ktorý bojuje v najznámejšej organizácii. Je to vlastne platback za jeden zápas, na ktorý sa ale pripravoval viacero mesiacov keď si to porovnáme v prípade, že by to bol nejaký hráč na L, alebo futbalista v Premier League, tak sa naozaj bavíme o drobných, presne tak, ako to povedal Mikulášik. Čiže z tohto pohľadu, keď to tak zhrnem, tak naozaj momentálne ešte stále sú bojovníci MMA a výrazne podhodnotení v rámci toho, tej show, ktorú ponúknu a v rámci tej náročnosti, ktorú vlastne tento šport vyžaduje. Na druhú stranu si môžeme povedať aj to, že tento šport je jeden z najmladších, a tým spôsobom, ako strašne láka ľudí a akú veľkú popularitu získava si v posledných rokoch, tak aj tak rýchlo napredujú nie len tie samotné organizácie, ale aj samozrejme tie príjmy tých bojovníkov. To, čo stačilo možno pred pár rokmi bojovníkom za jeden turnaj, či už je to v Oktagone alebo v nejakej inej lokálnej organizácii, tak dnes na tých čiastkách častokrát nezačínajú ani nováčikovia. Je to krúte samozrejme pre bojovníkov, ktorí momentálne bojujú, ale v podstate vyšľapávajú cestu pre novú generáciu, ktorá by už mala byť na tom lepšie. Samozrejme je tu druhá stránka veci. MMA umožňuje bojovníkom sa lepšie prezentovať. Bojujú sami za seba, sú to jednotlivci. Tým pádom, pokiaľ sú nejakým spôsobom atraktívni aj mimo tej klietky, tak si dokážu naozaj zarobiť veľmi zaujímavé čiastky, či už vďaka získaniu nejakých sponzorov alebo nejakým reklamným spoluprácam, ku ktorým vlastne môžu prísť vďaka tej popularite práve z toho MMA, z tej klietky. To bolo také rýchle zamyslenie z mojej strany. Váš názor, čo sa týka príjmov bojovníkov, mi môžete dať do komentárov a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Ahojte!